tréner Memizo Zata končí na lavičke futbalistov Partizána. Môžu za to nepresvedčivé výsledky od jeho príchodu do Bardiova. Z deviatich majstrovských zápasov dokázal vyhrať iba raz, a to s posledným popradom. Vyvorcholením bola iba Remíza s Púchovom a prehra s Košicami. Spolu s doterajším hlavným trénerom končia pri rieke Topľa aj traja legionári. Jednoducho, viete možno boli aj iné očakávanie, čo sa týka výsledkov a podobne z ocelenia toho mužstva. Prišli noví hráči, ktorých som myslel tiež, že budú mať svoju kvalitu. A jednoducho nezapadli tak celkovo do toho kádra, tak preto zároveň jednak sme sa dohodli o ukončení s asistentom hlavného trénera. A samozrejme aj s troma hráčmi Ronaldo, Lizardo a Fumojala. Ani Ture Gozata ani spomínaní hráči nepriniesli do kádra kvalitu a s tým neprišli v úvodných zápasoch ani očakávané body, ktoré Partizán potrebuje ako soľ v o záchranu. Není v tom nič osobné, jednoducho je to futbalový život a s tým treba aj počítať. Jak aj tréneri, aj hráči s tým počítajú, že pokiaľ nebudú spĺňať požadované nároky, tak sa s nimi rozlúčime. Asi myslím, že štandardne, bez aj emócií, bez na, poviem, na také profesionálne úrovni. Ďalšie zmeny a príchody do týmu sa podľa slov prezidenta klubu neočakávajú. My máme dosť široký káder, takže je z ho vybrať a dostanú možno šanc, viacej šance tých, ktorí teraz poviem, sa delí na lavičke a podobne. Je to na hlavnom trénerovi, ktorý ostáva, má svojho asistenta, celý ten realizačný tým ostáva, aby vyskladali takú partiu ľudí, aby hráčov, aby na tom ihrisku ukázali, čo v nás je, lebo my nemáme slavé mústvo, len z môjho pohľadu ja nechcem hodnotiť prácu trenérov. Myslím, že máme, mali sme tam veľké rezervy a pevne verím, že svojim pohľadom a svojim, svojou prácou budú vedieť, kde máme tie rezervy a postavíme mužstvo, ktoré uhrá potrebné body. To je dôležité. Hlavným trénerom ostáva Bobby Stojkovský, asistentom Matej Čobik Ferčík. Bardievčania počas víkendu nenastúpia na ligový duel proti Trebišovu z dôvodu výskytu covidu v kádri Slavoja. Najbližšie sa predstavia v nedelu 28. marca na pôde Šamorína.